Ste si istá, že jej dokážete dať domov, ktorý potrebuje? Áno. Určite. Ešte mi on sa vráti. On sa vráti, keď bude dieťa, tak on sa vráti. Cora, nehnevajte sa na mňa, ale vôbec to nevyzerá, že vám záleží na tej malej. On sa vráti, on povedal, že keď bude dieťa, tak sa vráti a budeme spolu. Ale veď vám chcel ublížiť. Veď vás chcel zbaviť svojej právnosti, chcel predať to dieťa. Ticho, ticho. Dobre, prepáčte, ja tu nie som od toho, aby som vás súdila, ale viem, že nie ste schopná sa o to dieťa postarať a vy to viete tiež. Tak nie som. Nie som. Nemôžem mu dať domov. To ste chceli počuť. Cora. Nebude v tom prípade rozumnejšie celý tento boj ukončiť. Ak ju chcete mať silou, mocou pri sebe, čakajú vás úrady, naťahovačky so sociálkou, súdy, byrokracia, papiere. Vzdajte sa jej. My si ju adoptujeme a postaráme sa o ňu. Dáme jej všetko, čo bude potrebovať. A nielen jej, aj vám. Neopustíme vás. Pomôžeme vám. Nájdeme vám tie najlepšie liečebne, terapie. A ja sa postaram o to, aby ste so svojou dcerou ostali v kontakte. Len jej dajte šancu.